Prichádza leto, ľudia na staniciach hovoria o úteku, o chate, o alkohole, o zabudaní. Ja som si vybral inú cestu. Zbalil som nôž do kusku kartónu, poslednú rolku toaleťaku, nohu stiahol čiernou páskou, ako by som opravoval starý skafander. A do vrecka vložil pas, ktorého platnosť končí v roku 2033. Vyrazil som na miesto, ktorému hovoria koniec sveta. Netušil som, aké stretnutia ma v tej divočine čakajú. Že budem čeliť hliadkam, hľadať útočisko tam, kde by som to vôbec nečakal, alebo že uprostred prázdnoty stretnem muža z ďaleka, ktorý mi do ruky vloží 50 nábojov s jedinou podmienkou, aby som si kúpil knihu kníh. Všetko to začalo v marci roku pána. Prišlo zranenie, po ktorom nasledovali temnejšie mesiace môjho života. Sedel som alebo ležal na posteli a hľadal to svetlo, ten zmysel života. Našiel som ho v príbehoch iných stalkerov, ktorí predo mnou šli pustatinou. Ruben Schmitz, cestovateľ Svaťa, chlapci z Rozhanoviec alebo Popo Peter. Dali mi nádej, že moje telo jedného dňa zosilneje, že opäť zažijem slobodu. A to ma donútilo v polke júna začať si pripravovať veci. Moje okolie si myslelo, že mi preplo. Možno mali aj pravdu. Všetko to začalo pondelok ráno o 5. I moja mama alebo bratia si mysleli, že mi totálne preplo. Oproti ním som cítil paradoxne neskutočný pokoj. Jediná obava, ktorá mi v tej chvíli prebleskla hlavou, bola, či Bosna vyhraje tie prekliaté majstrovstvá. Ráno som nahodil tape na chodidla, kolenáčky, ponožky a neskôr vykročil na autobus. Logistika zo začiatku fungovala. Autobus do Prešova, odtiaľ Vranov. A tam to začalo. Máme topoľovku nedaleko Humenného. Stopujem v random dedine. Zrazu ma berie borec do Sniny. Ja som sa narodil v Sníne a býval som v Čechách, taká križovatka som. Aha. Ale ja slovenskú mám národnosť. No teraz vlastne robím v Rakúsku, Tyrolsku. Za benzínkou na kraji Sniny ma berú dve páni. Dobre, dve pánie do Stakčína. V Stakčíne ma čaká T-34 a dvaja miestni chaláni. Je to tam ľudkovia, zvládli sme to, sme v Stakčíne. V Stakčíne sa mi prestávalo dáriť. Už bolo cítiť, že som na konci sveta. Avšak len predsa ma vzali dvaja poľovníci. Super, hovorím si, lenže tí poľovníci išli do Topole, zatiaľ čo ja som potreboval ulič. Výsledok? Vyhodili ma naraz cesty úplne uprostred absolútneho ničoho. Proste nič. A tak som začal kráčať. Presne takto chutí koniec sveta. Najviac funny vec bola, keď tesne pred jedinou kolbásou sa rozpršalo. Vidíš to tie krásne písmena Kovbásov? Let's go! Ideme s Ježišom. A začína pršať, to si robí srandu. Rýchlo som dal kartón na hlavu a začal utiekať, len letel som sa niekde skryť. Útočiskom mi bol obecný dom. Takže ľudia, update. Jak som prešiel za značku, totálne sa rozpršalo a schoval som sa pod obecný dom. Som trocha mokrý, ale mohlo byť horšie. Ukazovalo, počasie pekné. Zrazu sa rozpáda. Až vtedy okolo 2:00 som si uvedomil, že od rana som skoro nič nejedol. Po daždi, po rýchlom obede ma starší pár hodil do uliča, kde som chcel ísť na Popo Petrov slávny obed. Avšak v penzióne, kde si užívali tie špeciality kolbasové, to vyzeralo beznadejne, ale zobral ma jeden starší pár, hodili ma tu ku reštaurácii, ale je zavretá. Ten bol zavretý a to bola vec, na ktorú som sa nepripravoval. Tento kraj je zabudnutý. Doslova. Jedna predavačka mi neskôr povedala, že v Prislope, to je tu, žije iba 20 ľudí. 20 ľudí, chápeš? To máš jednu väčšiu rodinu, alebo také dve. Proste to je málo. Celá oblasť je zabudnutá. Po uliči prišla ďalšia čistá ADHD misia. Zjesť rožok na rožku. Rožok s rožkom, chápeš? Nastala ale celkom taká blamáž. Lebo v uličskej CBAčke som reálne žiaden rožok nenašiel. Celkom fail. Ale to ma nezastavilo. Miestni mi hovorili o hraničnej policii. No po tej namáhe a po tej diaľke tam som to šiel aspoň skúsiť. Za pokus nič nedám. Aj keď pár hodiny. Výstup ma stal neskutočne veľa síl. A ako bonus prišlo aj možné stretnutie s medveďom, lebo ja fakt neverím,
že pár metrov za mnou sa ostrom škrabala mačka. Moje dobývanie rožku nakoniec ukončil smäd, samota, únava a hlavne zatarasy. Poľná cesta a pár metrov pred koncom proste kopa krovia. Kopa krovia na rokom pokrýva, len tam tak rastla. Na proste schválne zanedbána cesta, čo bol pre mňa jasný signál, že sem už radšej nechoď. Na samotnom vrchole som síce nestal, ale oficiálne som bol v Národnej prírodnej rezervácii Rožok. To mi v tej chvíli celkom stačilo. Cestou dolu z Rožka som namieril do ulického Krivého. Okrem stretnutia Jelenia s jeho nevestou sa na bomby rozpršalo. Už druhýkrát som ostal v totálnom lejaku. Pre istotu, tentokrát bez strechy nad hlavou, len pod pretekajúcimi stromami. Keď som premočený konečne videl dedinu, čakalo ma prekvapenie. Hraničná polícia. Najprv som okolo nich prešiel ako by nič, lebo hej, okrem trembolónu doma som čistý, ale zozadu sa aj tak ozvalo rázne. Hej, vítam. Policajt prišiel ku mne, vypýtal si doklady a začal ma spovedať. No ako pokorný chill guy som nemal žiaden problém, vytiahol som občianku, pokecali sme o živote, o škole a tak. Policajt ma nakoniec naviedol do najbližšieho obchodu, lebo už som nemal vodu, už suchoty boli a keď sme sa rozlúčili, dokonca aj prestalo pršať. Lenže realita ma rýchlo prefackala. Obchod bol zavretý a vedľajšie pohostinstvo otvorené len v piatok a v sobotu. Bol pondelok večer. Zostal som sám. Na konci sveta. Bez vody a bez nocľahu. Zúfalý som na chvíľu šiel ku kostolíku, postavil sa pred miestnu faru a pokúsil posledný stop. A povedal som si, posledné 3 autá. Ak ani jedno ma nezoberie, tak končím. Prebehne jedno auto, prebehne druhé auto a v tom spomalila menšia biela dodávka. Vo mne explózia radosti. No chlapík stiahol okienko a zastavil ma s otázkou Do you speak English? OK, tuto dnes seknem, ak chceš part 2 o tom, či ma tento chalan uniesol alebo zachránil, píš dole do komentárov. Budúci týždeň totižto odchádzam do Nemecka, für eine Arbeit. Ak uvidím, že vás toto video baví, celý tento výlet, tak v Nemecku alebo po ňom zostriham určite pokračovanie. Ak nie, na part 2 kašlem a budú najskôr vlogy z Nemecka alebo uvidím ešte čo. Je to na vás, hoďte odber, napíšte part 2. Uvidíte ma buď v Poloninách, alebo na nemeckej fabríke, na streche, pečúci sa zaš. Pani pokladnička sa ma pýtala, to čo, ideme na výlet? Ja taký hej, no tak jak by neidem na výlet. Prosím pekne na najvýchodnejší bod Slovenska. Pozrela tak na mňa, a to sám? Tak, kamarátom sa nedalo, alebo nechcelo. Musím ísť solo. Blbá búrka, ona si myslí, že ma dobehne, ale ja ju predbehnem, ja jej utečiem. Niekedy človek musí sa naučiť ísť sám, aby potom vedel ísť druhým. Fanúšikovia, počas natáčania tohto videa asi 2-krát alebo 3-krát sa skoro rozpršalo. Furt som dajak tomu utiekol. To vie, či tomu utiečím aj teraz ešte. Obchod bol zavrejší. Hej. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.